Rád by som vyzval tých, ktorí tvrdia, že Biblia je plná mýtov, nech si ju sami pre seba preskúmajú s nepredpojatou mysľou. A som si istý, že objavia pravdu. Začíname tam, kde evolucionisti tvrdia, že to začalo. Veľkým treskom a vývojom vesmíru. Od začiatkov štúdie Alberta Einsteina počas celého 20. storočia sa vedci zhodujú v tom, že priestor, čas a hmota skutočne mali svoj začiatok. 20th century science. Veda 20. storočia s rozpakmi potvrdila biblický pohľad. Veľkým objavom kozmológie je súhlas expertov, že vesmír má svoj počiatok, nazývajú to singularitou, jedinečnosťou. Skutočne, keď sa pozriete na celú tú myšlienku veľkého tresku, najskôr nič nebolo a potom to explodovalo. Skutočnosť, že vesmír je konečný, že má svoj začiatok, je kľúčovým faktom, veľmi nepríjemným pre evolucionistov. Z neho totiž vyplývajú problémy, s ktorými sa nevedia vysporiadať. Totiž, čo predchádzalo tejto singularite? Predpokladajme, že sa nejako zázračne objavil na Zemi život. Je možné, aby sa z jednobunkového života vyvinuli všetky komplexné rastliny a zvieratá, ktoré dnes vidíme? Jeden z najväčších dôkazov stvorenia je možné nájsť vo fosílnych zvyškoch organizmov. Napríklad v tzv. Kambrických skalách nájdeme fosílie, ohromné zoskupenie veľmi komplexných bezstavovcov, mušlí, slimákov, medúz, červíkov, brachiopod, trilobitov a mnohých iných zložitých bezstavovcov. Ale nikde na celej Zemi nikto nikdy nenašiel fosílie predchodcov, čo len jedného z týchto komplexných bezstavovcov. Len tento samotný fakt rúca celú teóriu evolúcie.